Ahojte, vítajte pri dnešnom videu, ktoré bude znova trošku iné, pretože to nebude ani vlog, nebude to ani žiadne pečenie a dokonca to nebude ani haul, pretože dnes sa s vami chcem podeliť alebo ukázať vám novinky, ktoré majú v IKEA. Ja už som podobný typ videa robila v minulosti a páčil sa vám, mal u vás úspech, tak som si teraz vravela, že by som niečo takéto mohla spraviť, pretože som v IKEA nedávno bola, čo viete, a mali tam kopec noviniek a môj plán bol, že to dám nejako dokopy, všetky tie novinky, niečo vám k tomu poviem, že vám sem dám fotky, ako to vyzerá. Tak ako to u mňa v tých videách poznáte, ale potom keď som to začala zbierať, som zistila, že tých noviniek je naozaj hromada a že keby vám to chcem ukázať úplne všetko, čo som si pozerala a potvárala som si karty v počítači, tak by sme tu boli asi 2 hodiny, takže som sa nakoniec rozhodla, že to rozdelím. Spravíme si také predvianočné video, keďže idú tie Vianoce a ja ich milujem, takže si spravíme teraz také vianočné novinky v IKEA, aby som vás trochu navnadila na tú atmosféru. A ak sa vám toto video bude páčiť a bude vás baviť tento koncept opäť, tak potom si môžeme spraviť pokračovanie, kde si ukážeme novinky, také tie klasické rôzne, či už nejaký nábytok, svietidlá, dekorácie a všetko to ostatné, čo v IKEA teraz majú a nemá to nič spoločné s Vianocami. Nebudem dlhšie zdržovať, pretože toto video si myslím, že aj tak bude dosť dlhé a ja verím, že sa rovnako tešíte na všetky tieto vianočné krásne vecičky ako ja a ukážem vám ich, vždy vám tu samozrejme teda pustím aj obrázky, aby ste to videli zbližšia, vedeli si to lepšie predstaviť, nech to len tak netaram a nech sa nemusíte stále pozerať na mňa. Ešte jedna vec predtým, ako začnete, ja vôbec neviem, ako na tomto videu budem vyzerať, pretože som teraz prišla z práce a len som zotrela make-up, ktorý som mala a dala som si nový a keďže som vôbec nemala náladu sa znova líčiť, tak som si povedala, že si to troška spríjemním a vyskúšala som prvýkrát tento make-up, ktorý som si doniesla z Ázie. A je to teda tento Super Cushion Matte Lemonade značka Makeup, ktorý je cushion a obsahuje teda niaciamid a SPF 50, čo mi je teraz večer už úplne na nič, ale ja som bola úplne šokovaná a preto som si ho tu vzala. Za normálnych okolností by som to nerobila, ale ja si vravím, že toto je asi najlepší make-up, aký som v živote mala. Čo sa týka toho pocitu na pleti, toto je ako keby som si dávala na seba zamat. Naozaj obláčik, to je tak krásne jemnučké. Malo to úplne krásne stredné krytie, len čo som takto priložila k tvári, hneď som úplne videla, ako mi to zakrylo všetko na tej tvári. Bolo to jemné, krásne, žiarivé, tak ja som zvedavá, ako to ukáže tá kamera, ale ja som nadmieru spokojná a keď donatáčam toto video, tak ja si to pôjdem googliť, že či sa to dá niekde u nás zohnať a ak áno, tak si objednám ďalší do zásoby a možno by som to objednala aj ako vianočný darček napríklad sestre, pretože toto je za mňa teraz najväčší objav a toto mám na tvári naozaj prvýkrát, takže ešte neviem, ako sa to bude správať, ale to nanášanie, to bolo, že wow, niečo neuveriteľné. Ja som doteraz používala make-up od Bobbi Brown, ako viete, naozaj roky rokúce a bola som s ním nadmieru spokojná. Toto je teda pre mňa úplne nová skúsenosť, aj cushion ako taký, ale konkrétne tá štruktúra na pleti, tak toto ja som ostala úplne, že ja som sa na seba dívala do zrkadla, že to čo je, to je úplne, ja by som si to takto namazala na celé telo, keby som mohla, fakt, že wow efekt. Ja ho teda budem testovať teraz, normálne, že si ho dám ráno a celý deň ho budem mať, že čo, ako sa bude správať počas dňa, či ostane teda taký trošku lesklý, alebo bude matný, ako sľubujú, alebo či sa začne nejako rozpúšťať, hýbať na pleti. Uvidíme, vyskúšam a potom vám dám nejakú recenziu určite. A teraz už poďme na tú IKEA a začníme hneď tam, kde sa to na Vianoce všetko deje, a to pri vianočnom stromčeku. V IKEA totižto majú teraz podložku pod vianočný stromček, ktorá je krásne vianočná. Je to teda podložka, ktorá chráni podlahu pred poškriebaním a zároveň jej dodáva taký ten dekoratívny nádych Vianoc. Vyrobená je z juty, čo ako viete je teda prírodný materiál, taký ten hrejvý, vidiecký, ktorý naozaj vytvorí to teplo domova a cena tejto podložky pod stromček, nazvime to, je 9,49. No ale kým sa dostaneme k tomu stromčeku, tak nás ešte čaká advent a ten si spríjemnite napríklad adventným kalendárom a okrem toho čokoládového, ktorý tam nájdete, ktorý ste videli v mojom minulom videu, ktorý vám tu hore nalinkujem, tak tam nájdete aj adventný kalendár opäť z juty, krásny prírodný, ktorý má 24 teda políčok, ktoré si každý deň otvárate a dáte si tam teda nejaké prekvapenie, ktoré sa tam klasicky vešia. Cena tohto krásneho adventného kalendára je len 4,49 a vydrží vám dlhé roky. Keď som bola v IKEA, tak ma tam zaujali aj papuče, pretože všetci určite poznáte klasické ikeácké papuče, také tie, ktoré stoja naozaj 5 korún a všetci ich podľa mňa doma máme a využívame naplno, najmä keď príde nejaká návšteva. No ale v IKEA teraz majú aj novinkové papuče a to sú také sivé, chlpaté, naozaj s vianočným nádychom papuče,
ktoré stoja 7,99 a sú úplne ideálne práve v tomto vianočnom období pre nejakú návštevu, ktorá k vám zavíta. Rovno im môžete dať všetkým papuče, aby nechodili bosí a aby im nebolo zima na nohy. Tieto papuče sa ľahko nazúvajú, vyzúvajú, keďže sú to naozaj len také našuchovačky a vďaka robustnej podrážke sa nešmýkajú. Zelená farba a Vianoce to je úplne nesmrteľná kombinácia, na ktorú tento rok IKEA vsadila a priniesla nám sadu, v ktorej nájdeme podnos pod koláč a vázu v krásnej zelenej farbe. Váza sama o sebe je veľmi pekná, naozaj ideálna len na nejaký jeden kvietok, keďže je malinká a cena je 5,49. Zatiaľ čo servírovacia misa stojí 13,99 a tá už je naozaj klasická na veľký koláč, aby dodala tú sviatočnú náladu a môžete tam rozložiť všetko občerstvenie, dobrotu, zladiť ju teda s ostatnými zelenými vecami z kolekcie, aby ste dosiahli taký ten ucelený výraz. Tým, že je celkom vysoká, tak ju môžete použiť aj ako taký centrálny prvok na stole a môžete si na ňu naukladať veci, či už nejaké ovocie, chlieb, či už koláčiky, alebo kľudne aj veniec vianočný a 4 sviečky, nejako si to nazdobiť presne podľa svojich predstav. No a IKEA musela tento rok prísť tak ako ostatné roky, sú rôzne plechové nádoby, dózy, debničky, čokoľvek. Sem vám ich všetky hodím, pretože ich je veľa. Ich cena je od 4,49 po 5,49, je už len na vás, ktoré si vyberiete, pretože naozaj ich majú množstvo od štvorcových, rôznych okrúhlych, rôzne vyššie, nižšie. Na všetko ideálne, či už práve vianočné pečivo, cukrovinky, koláčiky, alebo kľudne suché potraviny, ovesné vločky, rôzne mysli, oriešky. Ale v krátkosti vám tu ukážem aj dve ponoštičky, ktoré sa dajú zavesiť na krop, ktoré v IKEA nájdete. Jedna je teda červená a druhá je sivá s takou vyšívkou. Červená stojí 4,99, zatiaľ čo tá sivá tým, že je naozaj vyšívaná a je zdobená takým práve švédskym vzorom, stojí 9,49. Vianoce by ale neboli Vianocami bez pečenia, aspoň pre mňa nie, a preto vám musím dať tip na nádhernú detskú zásteru. Ak pečiete so svojimi deťmi, alebo ak máte niekoho v rodine, komu by ste ju mohli podarovať ako darček, tak určite odporúčam, pretože má nádherný vzor, je zelená a sú na nej motívy vtáčikov. Je vhodná pre deti od 4 do 7 rokov a stojí 4,49 a takto si užijete tú právu vianočnú atmosféru v kruhu rodiny. Rovnako nájdete v IKEA samozrejme aj zásteru pre dospelých, tá je červená s pasikmi, taktiež krásne vianočná, ale ja osobne by som preferovala tú vtáčikovú aj pre seba. Poďme teraz na textílie, pretože v IKEA pribudlo množstvo krásnych vianočných vankúšov. Napríklad taký ten klasický rozmer 50x50, ten veľký ikeácky štvorec. Teraz nájdete v takej chlpatej, úplne vianočnej červenej farbe, ktorá sa mi veľmi páči a odolávala som, aby som si ho nekúpila. Ale možno, ak sa tam ešte dostanem, neodolám a vezmem si ho, pretože naozaj to je taký centrálny kúsok na ten gauč, ktorý to tam úplne zútulní a spraví tie Vianoce také gičové, ako ich mám rada. Cena je 4,49 a ja si viem predstaviť ho krásne skombinovať s inými vianočnými vankúšmi, napríklad s takoutou hlavou Santa Clausa, čo mám doma. Zaujímavé sú však aj poťahy na vankúš zo série Kust Grand, ktoré vám tu musím ukázať, majú ich hneď v 3 farbách. A toto sú vankúše, ktorí ponúkajú taký nový pohľad na starý vzor, ktorý sa používal v tradičných škandinávskych textilných remeslách. Na dotyk sú veľmi jemné, bavlnené a dodávajú priestoru farbu, ale aj hrejivosť. Ten tkaný vzor, ktorý oni na sebe majú, je naozaj hmatateľný a vidíte tam takú tú remeselnú prácu. Bavlna je samozrejme nenáročný materiál, ktorý môžete úplne jednoducho prať v práčke. Cena týchto vankúšov je 12,99. Čo ešte upútalo moju pozornosť, je taký červený poťah na vankúš, na ktorom sú také bielo-bežové vločky a ten vám tu určite musím spomenúť. Je taktiež bavlnený, ale aj v kombinácii s hrejivou vlnou. Cena je 9,99 a znova je to taký kúsok, ktorý môžete krásne potom dotvoriť nejakými jednofarebnými vankúšami a dodať tomu trošku inú, ale stále takú tradičnú vianočnú atmosféru. Ešte jeden červený vankúš, ale tento je popredkávaný iba bielou niťou, ktorá vytvára takú výraznú textúru a mne to prípada, ako keby bol trošku tak zasnežený. Z diaľky to naozaj vyzerá ako taký poprašok snehu na ňom. Tento som tam videla už aj naživo a hneď som ho musela ohmatkávať, že ako tam tá textúra je spravená, pretože to vyzerá naozaj super. Ešte vám tu musím spomenúť jeden, ktorý je síce čierny, ale opäť sa na ňom opakuje výšivka, ktorú ste videli už na tej ponožke, čiže taká tá klasická škandinávska výšivka. A na koncoch na všetkých 4 rohoch má farebné strapce, čo sa mi veľmi páči, je to taký maličký detail, ktorý tam ale pekne hrá. Tento vankúš stojí 11,99 a je opäť celý vyrobený z bavlny. Ešte vám tu musím spomenúť jeden poťah na vankúš, ktorý je taký kockovaný s červenými hviezdičkami a tento má na rohoch znova strapce, ale tentokrát sú všetky v červenej farbe, čo vyzerá úplne super.
Cena je 9,99 a ideálne kombinovať ho s dekou, ktorú majú úplne v rovnakom štýle, v rovnakom dizajne. A čo je lepšie ako zababušiť sa na pohovke, trošku si oddychnúť práve pod mäkkou teplou dekou. Táto deka stojí 19,99 a keď už sme preskočili do sekcie diek, tak vám ukážem ešte jednu. Znova má vzor taký kociek alebo tartanu, ako ja hovorím. Majú ju tentokrát v dvoch farbách, a to takú červeno-oranžovú a potom takú hnedobežovú. Táto deka je zo série Mirul a práve jej česaný povrch jej dodáva objem a vďaka tomu je neodolateľne mäkká. Tradičný karovaný vzor je vytvorený pomocou lomenej keprovej väzby. Vyrobený je z vlny, čo je teda prírodný materiál, ktorý nielenže dlho vydrží, ale zároveň sa prispôsobuje teplote vášho tela, čiže vás udržuje v teple aj v lete, aj v zime presne tak, ako potrebujete. S trochou starostlivosti vám teda táto deka vydrží naozaj dlhé roky a jej cena je 29,99. Čo u mňa na Vianoce nesmie chýbať a nájdete to naozaj vo všetkých obchodoch momentálne, sú vianočné rohožky. A IKEA tento rok naozaj nezaháľala, pretože prichádza hneď so 4 rôznymi vianočnými motívmi, ktoré vám tu musím ukázať. Všetky sú vyrobené z kokosového vlákna, ktoré ako viete je pevný a odolný materiál, práve ideálny na rohože. Spodná strana drží pevne na svojom mieste a nešmýka sa a ideálne je práve to, že ju stačí čistiť jednoducho, buď povysávať alebo vytriasť. Cena rohožky je 5,99 a je už len na vás, ktorý motív si zvolíte a ktorý sa vám najviac páči. Vec, ktorú som držala v rukách a ukazovala som ju priateľovi, že by som po nej túžila, ale potom som si to samozrejme rozmyslela, pretože sa jedná o obrus a ako viete, ja obrus doma nemám momentálne. Dúfam, že ešte budem mať, pretože ste mi dali nejaké tipy, ale zatiaľ nemám, pretože môj priateľ nevie jesť a ako náhle by som tam dala obrus, tak by bol špinavý a ja mám potom z toho len nervy, že to musím čistiť a že neviem, či tie škvrny pustia a musím to dať do práčky a dbať na to, aby naozaj som dala nejaký špeciálny prostriedok na tú škvrnku a kontrolovať, či to išlo dole a všetko, takže ja som z toho len potom nervózna. Takže momentálne nemám obrus a mám tam len klasické také tie plastové obložníky, ktoré si dáte pod tanier. Ale obrus, ktorý majú v IKEA, ktorý vám musím ukázať, je tento biely s červeným motívom, pretože má nenápadný vzor, ktorý je ale nádherný práve na Vianoce alebo na nejaké oslavy a rôzne príležitosti, ktoré máte. Je vyrobený zo 100% bavlny a jeho cena je 14,99. Je vhodný pre stoly veľké pre 4 až 6 osôb. No ale ak nezháňate obrus na celý stôl, tak vám ešte musím ukázať jeden taký behuň, ktorý sa dáva práve stredom stola, ktorý má krásny vianočný dizajn taktiež, pretože sú na ňom červené jablčka, čo je asi viac jesenné ako vianočné, ale tým, že sú tam porobené také zelené vetvičky, tak práve tá zeleno-červená kombinácia vo mne evokuje Vianoce a predsa len aj na stromček sa vždy dávali rôzne sušené jablčka a podobne, takže je to stále vianočný obrus. Tento obrus je kombináciou červených jablk, zelených smrekových vetvičiek a malých bobuliek, ktoré sa postarajú o to, že váš vianočný stôl bude pôsobiť naozaj útulne, príjemne a bude až kričať domov. Vyrobený je taktiež z bavlny, takže sa dá ľahko vyprať, keď ho treba s niečím oblejete a podobne, ako v mojom prípade by sa určite stalo. A to je niečo, čo sa na Vianoce rozhodne hodí. A potom tu mám jeden zaujímavý kúsok, ktorý je veniec, ktorý ma tam upútal a išla som si o ňom niečo prečítať a zistiť. A toto je veniec, ktorý je z prírodného materiálu a on dodáva taký moderný pohľad práve na tie tradičné veci, tradičné slamenné veci, aby som bola konkrétna. Ide teda o závesný veniec, ktorý prepája moderný vzhľad a vzhľad dávnych čias, ktorý má v sebe taký farebný červený motív, ktorý je opäť jablko. Môžete si ho zavesiť práve nad jedalenský stôl, čo mne osobne by sa veľmi páčilo. Viem si to živo predstaviť, ale bohužiaľ ho tam nemám úplne kde zavesiť. Možno keby som mala už konečne luster, ktorý som si stále nevybrala, tak naň by to bolo úžasné povesiť. Ale ak ho vy máte kam dať, mrknite naň, dajte mu šancu, pretože naozaj je krásny. Naživo ešte viac ako na tých fotkách a je to taký jedinečný kúsok pre domov. Cena tohto netradičného závesného venca je 18,99. Teraz prejdeme na jednu veľkú kategóriu, takže vám sem len budem hádzať rôzne fotky a tak priebežne vám k tomu niečo poviem, čo mi nápadne, pretože ideme na kategóriu vianočných ozdôb na stromček. A tých v IKEA nájdete nepreberné množstvo. Všetky možné tvary, veľkosti, obrázky, farby, materiály, čokoľvek si spomeniete, ja vám garantujem, že niečo, čo sa vám páči, si tam určite nájdete. Či už to budú nejaké sklenené ozdoby s dekoratívnou potlačou práve v škandinávskom štýle, ktoré sú takým dokonalým akcentom k tým jednofarebným guliam, alebo siahnete len po klasických jednofarebných guliach s rôznymi finishmi, nájdete tam rôzne zlaté, červené, zelené, strieborné, čokoľvek
kdekoľvek hľadáte sady po 16 kusov, po 32 kusov, rôzne veľkosti guly a doplniť ich môžete napríklad aj takýmito plochými ozdobami, ktoré sú síce z plastu, ale je to ideálne, ak máte napríklad malé deti alebo domáce zvieratka ako my mačky, ktoré tie ozdoby stále skúmajú a snažia sa ich dať dole zo stromčeka, takže takéto niečo by mohlo byť zase alternatívou pre vás. Rovnako ako ste videli v mojom minulom videu, tak som si kúpila také vtáčiky, ktoré si ale musíte zložiť. A keďže Vianoce sú aj časom ručných prác, tak s touto súpravou si môžete napríklad s deťmi dotvoriť tieto vtáčiky a aj kvety z papiera. Rovnako ale majú aj závesnú dekoráciu takých srdiečok červeno-béžových, ktoré určite poznáte a pamätáte si na ne, že ste ich robili ako deti, pretože ja si pamätám, že sme toto robievali v škôlke a oni majú naozaj aj v IKEA len takú symbolickú cenu a stoja €29 za 6 kusov. Ak snívate o naozaj trblietavých Vianociach, tak by sa vám možno mohli páčiť tieto cenculíky na stromček. Taktiež ma zaujala táto súprava 12 ozdôb v 4 rôznych farbách s 3 rôznymi tvarmi. Ich povrch vyzerá ako snehový poprašok a určite si nájdu miesto na nejednom vianočnom stromčeku. Dokonalé znásobenie vianočnej atmosféry. Ak ale máte svoje gule a používate ich už roky, tak ako napríklad ja som si kúpila gule ešte minulý rok, práve v IKEA krásnu takú červeno-zlato-zelenú kombináciu klasických Vianoc, videli ste to v mojom vlogu, a hľadáte len nejaký taký akcent, ktorý by ste sem tam doplnili, nejakú takú jednu maličkosť. Ja keď som bola malá napríklad, teraz vám poviem, si pamätám, že sme mali na stromčeku klasické zlato-červené gule kombináciu a potom sme mali pár gulí, ktoré boli z inej sady, oni boli také skôr bordové, stále ich doma máme a tie ozdoby na nich, alebo teda tá dekorácia bola strieborná. Bola to sada 8 gúl, na niektorých boli bodky, na niektorých špirálky, na niektorých rôzne čiarky a tak, ale vedela som ich rozlišiť už na pohľad od tých ostatných gulí a vždy, keď sme stromček teda ozdobili a ja som sedela už na gauči, tak som sa na ten stromček dívala a pohľadom som hľadala a rátala tých 8 gúl a mala som to ako takú hru, že či ich tam nájdem, kde ktorá visí a rátala som si to na prstoch, že či ich je 8, či som všetky našla. A práve ak chcete taký nejaký akcent niečoho iného, čo si tam zavesíte a môžete to potom tak pohľadom hľadať a pridáva vám to tam tú jedinečnosť vášho stromčeka, tak vám ukážem teraz pár ozdôb. Napríklad je to tradičné pepermintové červeno-biele lizatka, alebo by sa vám mohli páčiť tieto zeleno-červené gule, na ktorých nájdete zlatý motív hviezdy, alebo kľudne takúto sadu 3 gulí, ktorá má na sebe tváričky inšpirované zvieratami zo škandinávskeho vidieka a sú to také naozaj hravé detské ozdoby, ktoré si myslím, že deti ocenia. Mne sa ale páči aj sada vianočných tomtenov na stromček, alebo napríklad takýchto hviezdičiek, ktoré sú sklenené. Farebná pastva pre oči, ale aj pre moje srdce sú tieto nádherné ozdoby, ktoré sa krásne lesknú, keď cez ne presvítá práve to svetlo zo stromčeka. Sú to teda ozdoby, ktoré sú také elegantné, z rebrovaného skla. Cena týchto ozdôb je 9,49 za 4 kusy, čiže trošku viac, ale je to práve preto, že sú zo skla a jediné šťastie, ktoré majú, je, že som ich tam nevidela, pretože inak by som ich už mala doma. Aj keď to, že sú zo skla, nie je moc pre mňa, pretože moje mačky, alebo teda hlavne Kimči, tá by si s nimi rýchlo poradila, pretože to je taká energetická guľka stále, je ten je na to moc lenivý. Ale keďže som vám už dnes ukázala naozaj, že ozdoby môžu mať nespočetne veľa farieb, tvarov a dá sa s nimi krásne vyhrať, tak vám tu ešte musím ukázať jedny. A toto je sada 12 v 6 unikátnych tvaroch, ktoré sú práve vyrobené z odolného plastu. Čiže ak máte zvieratka, deti a bojíte sa, že by sa niečo rozbilo, tieto by sa vám mohli páčiť. Ak ste fanúšikom skôr tých tradičných Vianoc, a ja by som si to možno aj jeden rok takto vyskúšala, a to sú teda stromčeky, ktoré sú zdobené takými tými krásnymi slamennými ozdobami. IKEA teda prichádza aj s jednou slamenou verziou, či už hviezdy na vrch stromčeka, alebo práve závesných ozdobičiek. Tieto ozdoby sú samozrejme inšpirované švédskymi tradičnými slamennými výrobkami, ale my na Slovensku sme ich vždy mávali taktiež. Ak v IKEA na Vianoce nakupujete, tak ja verím, že vám neunikli rôzne tie tienidlá, ktoré vyzerajú ako také veľké hviezdy. My sme to doma nikdy nemali, ale ja tam potom vždy pokukujem, pretože stále prichádzajú s novými farbami, vzormi, tvarmi. Ak sa vám takéto niečo páči, napríklad zavesiť do okna, tak v IKEA si určite vyberiete. Cena takej tej základnej 70 cm veľkosti je 3,99, ale samozrejme nájdete tam už potom aj väčšie alebo menšie podľa vašich preferencií. Tieto tienidlá vydávajú také útulné svetlo, ktoré sa potom šíri po miestnosti. Keď toto tienidlo doplníte o elektrický kábel alebo teda tú základňu, ktorú taktiež viete kúpiť v IKEA, tak si môžete vytvoriť či už závesné svetlo alebo kľudne aj nejaké stolové svetlo, ktoré vyzerá ako takáto hviezda. Ak sa vám zapáčil motív niektoré z dekorácií, tak rovnaké motívy nájdete tento rok aj pri baliacich papieroch.
A keď už sme pri tých baliacich papierov, tak rovno vúpneme k nim, pretože tých vzorov, čo tam nájdete, ja som si tento rok zakázala kupovať ich, ako viete, pretože ich mám kopec z minulých rokov a nestíham ich všetky spotrebovať, takže tento rok mám zákaz a stopku, ale vy, ak potrebujete nejaké baliace papiere, navrhujem vám buď Flying Tiger alebo IKEA. To sú dva obchody, kde nájdete tie najkrásnejšie baliace papiere. Tie v IKEA majú klasickú vianočnú grafiku s čistými liniami alebo symbolmi z minulých čias alebo z tých moderných. V kolekcii nájdete úplne všetko, nielen baliace papiere, ale aj rôzne tašky, krabice, stužky, nálepky, vošipásky, čokoľvek, na čo si spomeniete, čo by ste pri tom balení mohli potrebovať. Ceny sa samozrejme líšia podľa toho, či kupujete iba jeden papier, alebo sady, kde sú 2 alebo 3. 4 si myslím, že už nemávajú, že 3 je to maximum. Predposledná vec, ktorú vám tu chcem ukázať, ale asi posledná taká typicky vianočná, je táto podložka práve pod tanier, ktorú som tu už spomínala. Ja som si ju v IKEA kupovala minulý rok, kde bol ten vzor trošičku iný, ale tento rok ich majú znova, ale trošku teda pozmenili ten vzor, nech nemajú úplne to isté. Ide teda o klasické podložky, ktoré si dáte na stôl, keď sa stretnete s rodinou, s blízkymi a idete si vychutnať tú štedrú večeru. Chráni obrus a stôl pred poliatím a zároveň redukuje hluk, ktorý vzniká pri používaní tanierov a príborov. Skvele sedí na svojom mieste, takže sa vám nejako nehýbe, neuteká, nešmýka sa. Cena jednej je iba €49, takže nemáte problém kúpiť si 4 alebo 6, ako potrebujete. A úplne posledná vec dnes, ktorú vám chcem ukázať, ktorá asi nie je úplne vianočná, ale na mňa má taký trošku vianočný nádych, preto som ju tu nechala a zdala sa mi zaujímavá, že by sa vám mohla páčiť a že by sa mohla zísť naozaj veľa ľuďom, pretože ja som niečo také nedávno zháňala, už je to možno aj rok a vtedy som to zohnala práve v IKEA a sú to samolepiace háčiky a teraz majú nový motív a to sú teda dva domčeky, ktoré sú biele, také klasické, čiže už to nie je len háčik, ktorý spĺňa funkciu, ale zároveň je to niečo pekné, dizajnové, čo trošku dotvorí ten domov a tú útulnosť. Na tieto háčiky si môžete zavesiť napríklad nejaké kuchynské utierky a chňapky, ako to mám ja, alebo iné kuchynské pomôcky, alebo samozrejme využiť kdekoľvek potrebujete. Cena je úplne smiešná, pretože stoja 0,59, čiže 59 centov za 2 kusy, čiže 2 domčeky, takže ja určite odporúčam všetkými 10. A z týchto IKEA noviniek by to na dnes bolo už úplne všetko. Samozrejme tam majú aj kopec iných noviniek, ale toto sú tie, ktoré som si vybrala, pretože sa mi páčili najviac a chcela som vám ich ukázať, ale keď už sa preklikáte na ich stránku alebo keď sa tam vyberiete, tak ja verím, že vás tam zaujme kopec ďalších vecí, pretože nechcela som sem dávať každú nálepku, každú vošipásku, umelé stromčeky, aj živé stromčeky budú mať, ešte ich vtedy nemali, keď som tam bola, ale teraz ich už asi majú, takže naozaj tam je ešte kopec vecí, ktoré majú, ale ktoré sa do tohto videa na dnes nezmestili. Ak sa vám takéto videá páčia, tak mi nezabudnite hodiť like, odber a komentár a uvidíme sa zase pri ďalšom videu. Ďakujem vám za pozornosť a ahoj!